milé záujemkyne o moje barefoot topánky, či už o kurz alebo o výrobu na mieru. Rada by som bola, aby boli moje topánky nielen barefoot, ale aj transparentné, preto by som vám chcela povedať pár slov k ich výrobe. Pri výrobe na začiatku, či už pri kurze alebo pri výrobe na mieru na diaľku, keď sa aj nestretneme, vždy potrebujem vedieť vaše miery. Dĺžkové aj šírkové miery vášho chodidla. Na základe samostatného videa si ich záujemcovia o moju obuv sami zmerajú a údaje mi pošlú. V prípade kurzu vám ja potom pred kurzom na základe týchto mier pripravím dielce, z ktorých si budete šiť, dierkovať a zdobiť vaše topánky. Tie dielce sú nasledujúce, takže toto je spodná časť všetkých mojich barefoot topánok. Skladá sa z 2 vrstiev hovedzej štiepenej kože, na ktorú je zvonka prilepená tenká tzv. Barefoot podrážka a sú v podstate aj teda dosť pevné a aj na chôdzu v meste a pri vlepení filcovej vložky sú naozaj veľmi pohodlné. Pri nich beriem do úvahy teda vaše dĺžkové miery, ale majú štandardnú šírku, čiže pri nejakej neštandardnej šírke sa potom môžeme baviť o nejakom samostatnom špeciálnom postupe. Šírkové miery berem do úvahy pri zvršku a snažím sa vám pred kurzom pripraviť taký zvršok, aby vám na vašu nohu čo najlepšie sadol. Čiže dielce majú vlastne takúto farbu a na kurze si ich potom môžete s farbami na kožu sami dotvoriť, ozdobiť podľa vášho gusta. Na týchto podrážkach potom vyrábam aj ďalšie typy obuvy, ako sú napríklad takéto tenisky, ktoré existujú buď vo filcovej verzii, ako je toto, alebo v koženej verzii. Dajú sa nosiť v podstate ako keby na jar, v lete a na jeseň aj na von, alebo sa dajú krásne používať v priestoroch ako prezúvky. No, to isté platí vlastne aj o takýchto espadrilkách. A nakoniec vám ukážem moje sandálky po dvojročnom nosení, takže snažím sa byť transparentná aj v tomto. Treba sa teda pripraviť, že túto trošku stmavnú. Teším sa na kurz.